Pozor, tu je a toto je, Kubo, pre teba dôležité. Tu je zase požehnanie, čiže zase arcibiskup, hej, bude tu stať, bude čo to bla, zase urobí ako požehnanie. Čo urobíš ty? Prežehnaj. No, prežehnaj sa, tak. A potom, že... A počúvaj, a potom je tu pomazanie s olejom. Čiže arcibiskup, to už arcibiskupovi povieme, zoberie, počúvaj. Silikonovým, lubrikáčným. Zoberie na dobku s olejom a urobí toto. Urobí ti taký krížik. Olejom, hlava pomazaná, vieš? Nie! Okay, toto ti len zrobím, vieš? Toto ti robí arcibiskup, hej? Dobre, ideme ďalej, hej? Urobiť pomazanie, my povieme amen. No čítaj ďalej. Zlohovia položia cisára ležať na zem, na plachtu čelom k zemi. Arcibiskup a regent kľakom otočený. Cisára, dobre, a teraz Kyrie eleison dice. Dobre, čiš tak. My potom, keď toto ťa... No hej, ja, no dobre. Vypni točenie, teraz vypni točenie.